sa páči. Sa páči. Jednu pásku? Čo k tomu? Áno. Kopásku, alebo kuracie prsia. Kuracie stehienko máme ešte. Čo to máme? Kuracie jedno aj to. Kuracie, no? Internet a budú ľudia slintať. Ešte nemáme plný počet. Je u nás. Je u nás. Je u nás. Dobrá. No to vám neviem povedať, je to od Luba Lapina, od Milana Lapina a sú s rýžou, nie s gerštou. Tak to. Koštujte. Thank you.
Thank you.